Lekár a imunita, taký je názov podcastov, v ktorých sa budeme stretávať my dvaja. Teraz, keď hovorím my dvaja, tak mám na mysli spoločne pana docenta Ladislava Kúželu, gastroenterológa. Lacko, ahoj. Ahoj, ahoj, pekne pozdravujeme. Veľmi sa teším, že si ma prizval na naše spoločné rozprávanie o imunite, o zdravej výžive, o zdravom trávení a ja verím, že všetkých divákov aj poslucháčov zaujímu tvoje vedomosti, tvoje informácie a rady. A keďže dnešná naša téma má názov neviem, čo jem. Sme veľmi radi, že je tu spolu s nami aj Janka Kondrcová, nutričná špecialistka. Janka, vítajte. Ďakujem pekne, dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Pozerám sa na vás, ale vy asi viete, čo jete. <tým> <tým> na mysli <tým> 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 Ideme ale k našej dnešnej téme. Myslím, že sa zhodneme na tom, že všade okolo nás existuje taký veľmi intenzívny kult tela, či je to u mužov, či je to užien. Všetci chcú fantasticky vyzerať. Chcú vyzerať najmä dobre. Nevždy je to za cenu, že budú vyzerať pozerať aj zdravo. Získavame obrovské množstvo informácií. Myslím, že je nekonečné množstvo 100% diet, ktoré vám dopomôžu k tomu, aby ste vyzerali tak, ako hovorí. Ale pravdou aj je, že veľmi veľa ľudí napriek tomu, že to dodržiava, tak sa to skôr odzrkadli na ich psychike a potom samozrejme aj na zdraví, že to nebola správna voľba. Existuje, existujú nejaké informácie o tom, ako vlastne práve diety, o ktorých chceme hovoriť a o nesprávnom stravovaní, narúšajú život ľudí? Existujú nejaké štatistiky? Takto. Uh... Tam, tam najprv taký jeden vstup z pohľadu jedného aby ľudia neboli úplne že frustrovaní, že strácajú sa v mori týchto informácií, tak. lebo áno, je, je to šialenstvo. Keď si otvorím internet, tak tam nájdem ja neviem, jeden deň, že maslo je dobré, druhý deň maslo je zlé. Jedzte tuky, nejedzte tuky. Milé vajcia. vajcia. Jedno je vajce ne, Nejedzte Ono to tak bolo, potom už len žltko, potom bielko a ideme. Trr. No, ale ale to chcem povedať, že aby ľudia neboli frustrovaní, tak urobili prácu za nás z King's College, to je taká univerzita v Londýne, veľmi prestížná a oslovili 100 najlepších pardon, nie, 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 100 potravín sa pýtali, dobre, dobre, takto opačne, čiže pýtali sa na 100 potravín, 13 najlepších profesorov, ktorí sa zaoberajú výživou uh -huh, na svete. Uh -huh. Na celom svete im poslali zoznam 100 potravín a povedali, ok, povedzte nám k danej potravine, dobrá, zlá, e, podporuje zdravie, škodí zdraviu a tak ďalej. Bolo to tak v takých tabulkách. A týchto 13 profesorov sa zhodlo na 100 potravinách iba v 50%. To, som 50 chcela, to nemyslíš 50%, vážne. 50%. A, je, a no. je niektorá z tých potravín, ktorá bola... U... Kde sa zhodli? Zhodli sa. Napríklad. Ultraprocesované peklo, doslova. Ultraprocesované to, aby... Pochopili diváci, trošku, posluchači vedeli. To sú vlastne potraviny, ktoré nejakým spôsobom ich potravinový priemysel urobil, aby boli potravinou znovu. Inými slovami, vyťahli z potraviny nejakú tú súčasť toho jedla, tu potom pridali také, to sa volá, že emulgátory, ja neviem, cukor, konzervanty, všetko možné. Urobili to chutné, to je pravda, urobili to trvácne, to je tiež mm, pravda, to, je... to znamená, že mesiace na všetko poličke, zma. všetko úplne zle, presne ten náš tráviací trakt na toto absolútne neuspôsobený, no a potom to dali ľuďom. No a toto je jasné, tam sa zhodli všetci, že toto je ako, že cesta ta ďalej nevedie a tam naozaj potom si o tom môžeme ešte povedať, nechcem teraz tvoj, ako do tejto témy ísť, lebo to je samostatná kapitola. Zhodli sa na rafinovaných cukroch, čo mm -hmm. myslím si, že každý sa zhodne, ale. Nezhodli sa napríklad na mliečných produktoch. Uh -huh. Ako mlieko, mliečne potraviny, zrazu, že, wow, jedni, tak, jedni uh -huh. tak. A, a na to máme tiež dáta, lebo naozaj sa ukazuje, že áno, niektoré mliečné produkty by mohli byť aj prospešné v o, o, zmysle, ukazuje sa, že znižujú rakovinu hrubého čreva konečníka, ale na druhej strane u mužov zvyšujú rakovinu prostaty, u žien zvyšujú rakovinu prsníka. A vyberme si. Čiže dáta uh -huh. máme také onaké. Čiže to chcem povedať, že aj ľudia, ktorí celý život zas. Svetili výskumu, výživé a, a v podstate týmto veciam, ktoré sú veľmi, veľmi podstatné, nie úplne v tom majú jasno. Takže potom úplne rozumiem, že bežný človek sa stratí. A presne. A, a presne to je to, čo, prečo aj ja som nejakým spôsobom sa snažil posledné roky e, ľuďom ukázať, ktorí chcú e, pomocou sociálnych sietí, že OK. Toto momentálne veda ukázala. Nie je čierno-biela. Je, je to veľa šedej, mm. veľa šedej. Ale poďme si aspoň povedať, pretože ešte B, aby to úplne bolo zamotané, e, ľudia čítajú len a len nadpisy. To znamená, dojde bombastická správa. Jedzte tuky, budete žiť dlho. Ale už si neprečítajú tú správu, čo k tomu viedlo. Mm. A nehovoriac o tom, že žiaľ veľakrát tie štúdie, ktoré na konci dňa majú síce že záver, že OK, vysokotučná strava predlží život, ale keď si pozrieme na tú štúdiu, že kto jedol tú vysokotučnú stravu, že to boli naozaj deti z chudobných oblastí, kde tým tukom si doslova zachránil život, pretože naozaj ten tuk obsahuje viacej kalórií ako, ako cukor v jednom grame a tak ďalej, tak potom zrazu, keď to rozdrobíme na drobné, tak není ten tu až tak život zachraňujúci. Čiže to povedať, že preto sa snažím nejakým spôsobom predžúvať tú vedu a, a dať ju spôsobom ľudským a preto som nesmierne rád, že sme tu spolu a že môžeme takýmto spôsobom ukázať ľuďom, že áno, máme už tu jasné dôkazy, niekde sme v tej šedej zóne, ale naozaj niekde sme už taká tá čierno-biela. Tak jak tí profesori na tých 50% sa zhodli, tak poďme aspoň to, o tých 50% áno, áno, rozprávať. Rozprávať Povedzme presne si. tak rozprávať. No. Predpokladám, že dáta na Slovensku neexistujú žiadne, že takéto čosi. Je, to je tragédia, ale posledné roky my sme o tom rozprávali. Na celom Slovensku sa nejakým spôsobom len snažíme rozprávať o niečom, čo si myslíme, že tak je. Mm -hmm. Však je fajn pocit mať, ale, ale druhá vec je mať krásne dáta k tomu, to je základ. A ja pevne verím, lebo mám v hlave také nejaké veci, ktoré keby sa nám podarili aj touto cestou osloviť ľudí, popýtať sa, aby sme vedeli, aké sú dietné zvyklosti mm -hmm. na Slovensku a tak ďalej, tak posunieme to. Pretože naozaj, keď vieme, čo robíme zle, tak vieme aj nápravu tu, pretože chceme zistiť, čo robíme nesprávne, aj názov dnešného podcastu je, neviem, či je správne mm. a to všetko, čo si povedal, tak som z toho teraz taká úplne vyhodená, mm. že neviem, či moje raňajky boli správne. <laughs> a preto sa hneď pýtam za nás všetkých, že čo je teda zdravé, mm. keďže vieme, že Slovensko má mimoriadne veľa obezných ľudí, kardiovaskulárne ochorenia máme, cukrovky máme veľa. To, my sme pacientov, je tu teda hodne, Strašne. ale nechceme byť pacienti. Ne, ne, Takže čo, čo my chceme byť pacientmi. Takto. E, opäť, zase ten internet, áno, máme takú, takú, onakú dietu, ale strých veda. Veda jasne povedala. Uh, najviac totiž dát a z pohľadu naozaj, to sa volá, že medicína založená na dôkazoch, to je v podstate také niečo, že máte tak strašne silné dôkazy, že v podstate nedá sa o tom veľmi pochybovať. Toto ako vedci už našli, akým spôsobom vieme tie všetky možné štúdie pozerať sa na ne. A keď teda pozrieme sa z tohto pohľadu, že medicí medicíny založené na dôkazoch, tak vieme jedno, že najzdravšia, nazvime to, to není ani dieta, to už je skôr životný Života, štýl, spôsob áno. života, mm -hmm. lebo naozaj dieta je zlé slovo na to, je čerstvá, to znamená neprocesovaná strava, čiže nie je toto všetko polotovarované, čo sme si povedali. Druhá vec čo najrozmanitejšia rastlinná strava. Mm. A zároveň, keď, keď, by sme chceli teda ten tanier mať nejak vyskladaný, tak rastlinná strava, aby teraz sa nezlakli ľudia, že oh, to, to, stále len zelené budem jesť, nie. Rastliny sú ovocie, zelenina, strukoviny, orechy, semiačka, bylinky, koreniny, to všetko sú rastlinky, čiže to patrí do tej rastlinej vríše. A potom angličania majú na to výraz, že, že raz za čas živočišné tuky, živočišné bielkoviny. To znamená, áno, dajme ich tam, ale myslíme na množstvo a na kvalitu. Tieto dve veci, množstvo, kvalita. A potom ten tanier naozaj máme vyskladaný tak, že aj vedci budú spokojní, lebo naozaj vyratalo sa, že keby niekto takto zložil si tanier a 85% bude rozmanitá rastlina a zvyšok teda živočichy a tak ďalej tak tento tanier zachráni ročne 11,6 milióna ľudí pred zbytočným úmrtím. Mm. Toľko k tomu. Dáme teraz na chvíľu priestor Janke, mm -hmm. pretože si myslím, že ste už niekoľkokrát sa nadýchli a súhlasili ste. No. <laughs> Išiel som povedať, že som S docentom, ale skôr ako sa opýtam, opäť trošku by som povedala, že pichnem do vášho hniezda, ak to mm -hmm. tak môžem povedať, pretože opäť ideme k tomu internetu, kedy si <coughs> otvoríte a sama viete, že zistíte, že je obrovské množstvo diet, obrovské množstvo výživových poradcov. No. A nie všetci tí výživoví poradcovia zrejme majú tú kredibilitu takú, že by som im mala dôverovať, ale prídem na to až neskôr, až keď tá výživová dieta, ktorú som si od neho prečítala alebo urobila, jednoducho mi nesadla. Tak možno na úvod taká otázka, podľa čoho si mám vyberať výživového poradcu? A hneď vás potom poprosím aj to B. Či máte už skutočne takú skúsenosť, že ak sa človek nechá tým výživovým poradcom presvedčiť, tak tie výsledky sú skutočne vynimočné. Uh -huh. No keď pozerám na vás, viem to, že áno, ale vieme, čo chceme. Nie, nie. Začnem tou prvou, teda naozaj je rozdiel medzi výživovým poradcom a nutričným špecialistom alebo terapeutom. Výživový poradca dnes je niekto, kto prešiel kurzom, čiže má pár hodín za sebou a nutričný špecialista alebo terapeut je vysokoškolsky vzdelaný. Čiže keď si to pozrieme, ja prešla som aj tým kurzom, teda viem, čo Vynikajúce, hodnotím. Viete to porovnať. Uh, viacerými, čiže viem to porovnať, lebo som tak začínala. A Je to o tom, že my keď chceme spoznať tú výživu, tak musíme ju spojiť aj s biochémiou výživy, s mikro, uh, genetikou mikroorganizmov, mikrobiológiou, hygienou potravín, úpravou potravín. Akože fakt je to, nehovorím, fyziológiou ľudského čo, tela, samozrejme klinickou výživou alebo dietológiou, keď už potom ten človek pracuje s ľuďmi s diagnózami a teda ten nutričný špecialista alebo terapeut väčšinou je človek, ktorý už by mal pracovať pri lekárovi. Čiže výživového poradcu by sme mali oslo vtedy, keď nemáme zdravotný problém nejaký, ale mali by sme si byť na 100% istí, že ho nemáme. Mm -hmm. Lebo nechcem dehonestovať teraz, aj výživový poradca môže byť dobrý. Keď si doštudováva, keď sám vie, kadeľ má ísť, čo si má doštudovať, prípadne spolupracuje s niekým, kto je v tomto odbore znalý. Čiže dá sa to, áno, dá sa aj, aj túto osloviť výživových poradcov, len už ak mám nejaký problém, či už obyčajná laktozová intolerancia alebo obyčajné menšie problémy, tak už je tam nutné, aby sa ten nutričný špecialista tam. Ja len ak môžem, ja by som nechcela znevažovať aj tých výživových poradcov, mm, pretože pre, za mňa je každý krok k tomu, že chcem zmeniť svoje stravovanie a nájdem prosím, človeka, prosím. ktorý je ochotný Určite. si to so mnou prejsť, <coughs> tak to má svoju hodnotu. Len teraz sa chcem možno cez vás dvoch mm. prepracovať k tomu, že som možno ten pacient, ktorý má mm. veľké problémy, cítim sa, že nejem správne. Mm. Mm -hmm. Neviem, čo jem, a, a, pretože ja sa snažím ísť možno podľa určitých tabuliek, ale ten efekt a vôbec sa nedosahuje alebo nepresviečam Do nikoho, že, že sa už zdravo stravujem. Poďme konkrétne. Čo mám vylúčiť možno ako prvé, ak cítim, že som nekomfortná, unavená, eh, jednoducho tá stráva mi netrávi. Mm. Tak, pán docent, mm -hmm. netrávi. Takto, keď... keď uh, to, to, to je veľmi dôležité povedať si jedno. Musíme oddeliť ľudí, ktorí majú ťažkosti a ktorí nemajú. Tak, mm -hmm. jak Janka zadefinovala. Lebo keď nemajú, naozaj, potom je to o poradenstve a je to trošku iná kategória, ale presne netrávi, to už je, že prídu príznaky. A príznaky naozaj hovoria o tom, že naše telo nám hovorí, že hej, pozor, nerob so mnou zle, lebo ja sa ti trošku potom ukážem ti, že to není len tak, že nemôžeš si so mnou robiť čo chceš. Inými slovami, telo dáva signály vtedy, keď niečo nie je v poriadku. Mm -hmm. Keď všetko funguje, tak sa cítime vynikajúco. Keď niečo nefunguje, tak je ten signál. A ten signál, napríklad netrávenie, pre niekoho nafúkovanie, pre niekoho zmena konzistencie stolice. No. Boli čokoľvek hlavy. z tohto bolesti. Pozor, ano. tu je strašne veľa mimo črevných príznakov, ktoré ľudia si neuvedomujú. Nielen bolesti, slabosť, Exémy. exém, únavnosť, Už, mozgová všetko. hmla. Je to nekonečne veľa, čo je všetko prepojené s našim trávením. Čiže poďme naozaj krok náspäť, tak jak naši predkovia. Naši predkovia počúvali svoje tela. A tak aj ten lekár, ten lekár v podstate mal len ruky a hlavu. To znamená, on sa rozprával s tým pacientom a na základe toho, čo mu pacient povedal, čo cítil, prišli na to, na ten spoločný koren, že OK, tak toto je asi príčina ťažkosti a poďme to riešiť. Čiže to chcem povedať, keď sú príznaky a trvajú dlhšie, lebo opäť raz za čas, keď mám pálenie žahy, tak asi nie je to dôvod na návštevu lekára. Ale keď je to už častejšie, dajme tomu jak dvakrát do týždňa, áno, radšej sa poraďme so svojím lekárom. Mm -hmm. To je krok jedna a potom krok dva, to je to, čo si myslím. My preto spolupracujeme a veľmi ďakujem. A Janku, rok som hľadal. Naozaj rok som mal konkurzy, výberové konania. Nekonečné množstvo výberových konaní. A po roku nakoniec sme sa nášli hodat. a veľmi sa teším, lebo toto je to, čo v celom svete funguje. Spolupráca lekár-špecialista. Dobre, môže. zastavím. Vie všeobecný lekár na Slovensku na základe mojich príznakov vyhodnotiť, že za tým môže byť netravenie čreva? Mám uh -huh. na mysli to, že dozviem sa to až od špecialistu, alebo sú naši všeobecní lekári natoľko pripravení, že vedia ma posunúť, vedia mi poradiť? Super otázka. Dám aj odpoveď fundovanú, pretože roky skúšam na katedre všeobecného lekárstva. Touto cestou pozdravujem Katku Gazdikovú pani profesorku šéfku Katedry, ktorá ma vždy zavolá. Ja ďakujem, že tam môžem byť. To znamená, som roky pri tom, kto dostane alebo nedostane túto špecializáciu. Mm -hmm. Tým pádom môžem naozaj zodpovedne povedať, že sa to veľmi, veľmi významne zlepšilo v prospech toho, čo teraz si povedala. To znamená, áno, naši všeobecní lekári sú fundovaní, vynikajúco pripravení a tí, ktorí nie, tým sme to nedali, tú špecializáciu. Mm. Takže naozaj sa snažíme. <rý> <rý> tak ja, som sa, ja som sa upokojila, pretože myslím si, že v príznakoch, ktoré ste pre malou chvíľu, pred malou chvíľou spomenuli, sme sa videli viacerí, mm. alebo nás poslucháči Prasme. aj diváci. Jednoducho, áno, boli ma hlava. Tak teraz môže byť za tým ten cesnak, môže byť za tým tá uhorka. A teraz teda mierim na Janku, ako poďme k tej analýze toho, tej stravy. Čo máme teda jesť? Myslím, že na tom sa s pánom docentom už ste popracovali, aby sme sa vyhli týmto príznakom a tým problémom, aby to čerevo trávilo, ako chceme. No, ako prvé by som povedala, že vo výžive nejde ani tak o to, že čo vyradiť, čo zaradiť, že čo za čo vymeniť. Uh -huh. Tu je dôležité, lebo tam sa nadviažem na to predchádzajúce, čo sme otvorili a nebolo asi dopovedané, že sme jedineční. To znamená, že ja... No, Počúvajte, čo... ale to mi manžel hovorí dosť často. Áno, <laughs> <laughs> áno. Že, že ja Pozdravujeme, áno. Takže <laughs> <laughs> uh, to, čo pomohlo mne, nemusí vám. Aha. To, čo pomohlo pánovi docentovi, nemusí mne. To znamená, že iba sa sledujme, ako prvé by ten človek mal zobrať do úvahy to, že sa má sledovať. Čiže samozrejme, to, čo ste povedali, keď ma boli hlava dvakrát do mesiaca, tak to môže byť naozaj zo stresu alebo z nedostatku tekutín. Ale nie je to ešte ohľadom toho, že to je trávenie. Čiže poďme, poďme rozoznať to, že čo je dávam. Najprv spoznajme tie potraviny. Najprv pozrime, mm. že či nie je nejaké rýchle občerstvenia, či nie je dávam niečo spracované veľmi, príliš spracované polotovary, ako, lebo spracovaný je aj olej a je to v poriadku, lebo je to spracované šetrným spôsobom a tým, že nám pomáha. Ale Poďme, poďme, si to pozrieť, že čo je dávam, ako je dávam, či nejem rýchlo. Čiže spoznajme najprv tú stravu, spoznajme seba, spoznajme svoje stravovanie a potom je dobre to prispôsobiť sebe. Uh -huh. A tu môžem len dve súky uh -huh. vedieť. Uh -huh. Aj 5. dve stačí, aby som nenaťahoval. Ale dve súky. Jedna je z dielne Stanfordu, čo je ozaj akože jedna top univerzita. A tam sa profesor Gardner presne na toto pozrel, lebo zrazu zistili, že pri danej diete schudne pacient, pri takej schudne, pri takej schudne, teraz pri vlastne každej diete schudne. A to je tá individuálnosť. To znamená, keď prierezovo pozreli všetky také najznámejšie diety, nízko cukrovú, nízko tukovú, hen takú onakú, plus, minus v každej diete tretina pacientov schudla. Uh -huh. To znamená, tá tretina tam to zabralo. A v druhej diete zabrala tretina, v tretej tretina. Čiže to je tá individuálnosť. A potom kvôli tomu zase spomínaný King's College z Londýna, tí sa pozreli, že prečo? Prečo je tá individuálnosť taká? A došli na to, že naozaj je to celé v našom hrubom čreve. Čiže jak Hippokrates povedal, všetky choroby sídlia v črevách, uh -huh. tak v tomto prípade tie chrobáky, teda tie mikróby, čiže črevný mikrobiom, to, čo nám sídli v črevách, je to, čo robí tú individuálnosť. To znamená, my napríklad, ak sme tu traja, každý z nás no, má úplne... iné zloženie tých mikrobov. No ja predpokladám, že moji chrobáci sú úplne iní ako, <laughs> <laughs> ako vaši, ale mať chrobakov v hrubom čereve, respektíve ten mikrobióm, no. je veľmi dôležité. No... To... Bez to je ako na ďalšiu tému, to k tomu tak, sa tak, môžeme tak. vrátiť. E, inok, ale inokedy. Poďme teraz k tomu, že nedostali e, sme sa totižto k tomu konkrétnejšiemu, že ktorú z, tých, z tej stravy sme ešte nepovedali, že čo teda máme preferovať. Ty si povedal, že veľa rastlinného, nebáca mm -hmm. toho rastlinného, tam tých kombinácií. Môž... Aha, no. A tá čerstvosť. A idem k tomu, že máme 30 rokov a máme určité stravovacie návyky. Mm. Dokážem si to ja bez problémov zmeniť? Alebo aký čas? si mám v hlave upratať na to, že ak sa chcem zmeniť a chcem to moje hrubé črevo mm -hmm. šetriť, koľko si mám pripraviť času, aby som to dokázala? A, toto je tiež individuálne. Ja môžem za seba povedať, lebo sám som akože prekopal, že, ale že kompletne svoj jedálniček, lebo naozaj ano. do nejakého 50. 51. roku života som bol totál mesožeravec mm -hmm. a non-stop procesované veci, to znamená šunka, saláma, slanina, klobása, toto išlo. Po infarkte kompletná zmena a trvalo mi to no, bezmála rok, kým som sa preorientoval na tzv. plant-based, čiže rastlíne založenú stravu. A prečo tak dlho? Lebo... A to je rada pre každého jedného. Pomaly ďalej zájdeme. Presne, túto som chcela no. doplniť, lebo no. jedna vec je, pán docent napísal úžasné knihy, jedna vec je prečítať si tie knihy a na druhý deň sa začať všetko podľa mm -hmm. toho stravovať. No, to potom to <laughs> <osa> nie je, nie je naozaj. ale <laughs> potom potom sú mňa. každý deň. <laughs> <laughs> a potom za tebou. Ano. Lebo to nejde, jednoducho mm. to nejde a Presne, krásne to bolo povedané. Uh, najprv si to upracujeme v hlave. Uh -huh. Chcem A to. na dlhodobo. Uh -huh. To nie je dieta. To je dlhodobá zmena štýlu. Ach, Čiže ja s tým musím žiť. Mne takisto moje telo v 40. ke darovalo celiakiu, až potom som zmenila stravovanie. Uh -huh. Čiže až potom som začala študovať výživu a tak. Čiže ono je to o tom, že možno niekedy nás posunie nejaká diagnóza, možno nejaká uh -huh. udalosť v rodine. A možno len sa niekto zobudí a povie, a od dneska sa budem zdravo stravovať, Len nie len od dneska na dva týždne, ale proste už to musí byť dlhodobé. Uh -huh. Ja sa teraz vrátim k tomu najpodstatnejšiemu z môjho pohľadu a to sme my rodičia, keď sa nám uh -huh. narodia uh -huh. deti. Uh -huh. Tak poďme teraz trošku poradiť mamičkám, ktoré chcú, aby ich deti sa nezaoberali s žiadnou dietou o 10, 15, 20 rokov, ako by sme je mali nastaviť, ako oni majú nastaviť stravovanie svojich detí, lebo zrejme to je základ. Čo sme dostali? Tu, tu Pardon, že skáčem, ale tu je fakt veľmi dôležité jedno si uvedomiť. To, čo nám roky bolo vtlkané do hlavy, aj nám, doktorom, bolo povedané, že OK, máme dedičné ochorenia, s tým nič nespravíme. Není to tak, vieme s tým urobiť. Všetky choroby nie sú v našej DNA, ale v našom tanieri. To znamená, to, ako si ho vyskladáme, aké každé sústo dáme, buď nakrmíme chorobu alebo ju vyliečíme. Alebo, alebo ju vyliečíme. No, hrozne jednoduché. Ja pardon, ešte k tomu no. dodám, že lebo to ma napadlo ešte predtým, že ten tanier, že ono, aby sme neurobili nejaký stres niekomu, lebo ľudia inak vnímajú, každý inak vníma aj informácie, tak nemusí byť úplne ten tanier vyskladaný 100% každý jeden. Jasne. My to môžeme kompenzovať počas dňa. Čiže keď aj tam mám ten tanier, že v niektorom nemám úplne všetko super, všetkého z každého niečo, aby tam bolo, tak viem, že aha, mala som menej vlákniny, mala som menej toho, čiže to viem dokompenzovať počas toho dňa. Čiže ako taký celok by mal byť, alebo také vodítko, že počas dňa aby to bolo správne. Mm -hmm. Nemusí byť úplne správne. ľudia, kontraviér. občasné víky sú úplne v poriadku. Je u... Dobre, ne. ale... Naruší nám to vzťah k jedlu. Ale pardon, to, čo nám... No, sme chcem sa povedať... Djeti... No. No. Narušte no. si vzťah ku mne no. a, a odpovedajte mi na otázku. <laughs> <laughs> že teda, čo by sme poradili rodičom? No. Ako tak majú tú stravu tých detí pripraviť, aby bola chutná? Pamätáte si náš penát na Brokolicu? Nikto sme sa nešli za tým umlátiť a v podstate sme pochopili, aké je to zdravé. Tak skúste Ja ani možno vypov- že na čo tie mamičky majú v tej strave dávať pozor? No v prvom rade by mali byť vzorom. Neurobiť si ona ah. iné jedlo a to dieťa iné jedlo. Uh -huh. Takže poďme jesť spolu a už keď to dieťa bude vidieť, že tá mamina je s ním to isté, prípadne nechať tie maličké deti, že nekrmiť, nepoložiť tablet a nešúpať to do neho s tým, že to dieťa ani nevie, čo dostáva do úst. Kľudne ho do toho zapojiť, ja viem, že je neporiadok, ale ako mama aj ja deti, čiže sme doma kvôli tomu, aby sme sa tým deťom venovali, tak sa im poďme venovať. Uh -huh. Ja viem, my sme aj predtým mali pár, pár slov, taký rozhovor, že my sme inak vychovávali deti. Áno, lebo neboli tie sociálne siete, nebola taká, taký pretlak tých informácií. Ani v obchodoch nebolo to. Ani, nebolo to ani v obchodoch, nie. ani, ani no. možno v reštauráciách sme to nevideli, že no. tá mamička položí ten tablet pred to dieťa, nech pozerá rozprávku a nech majú pokoj. Čiže áno, je to ťažké, lebo tie deti to vidia okolo. Ale je dôležité sa pri tom stole stretnúť aspoň párkrát do týždňa. Tu sobotu, nedelu dbať na to, aby tá rodina bola spolu, aby jedli, aby sa rozprávali pri tom jedle, aby zapojili deti do prípravy toho jedla, aby možno vybrali tak spolu, že a poďme robiť niečo aj zeleninové, že proste urobiť aj to, čo lúbia, ale urobiť aj tú zeleninu k tomu. A takto pomaličky k tomu navedieme a veľa čerstvostí, takých tých čerstvých potravín klasických. No. Chytím sa nedelného obeda, pretože to bola taká klasika. Pozerám na pána docenta. Už v tejto chvíli viem, že ma hneď pošle do čerta. Takže vyprážali reze do zemiakovým šalátom. Už jasné, lebo to bola klasika našej mladosti. Ale chcem byť taká, ako aby ste boli takí všetci láskaví vyživári. že a keď si k tomu dám obrovský veľa šalátu, tak je to odpustiteľnejšie? Okay, je odpustiteľnejšie vieš na čo viem na čo narážaš. A, a dokonca uh, veda aj, aj jednou urobila, hľadala uh, akým spôsobom pomôcť tým, ktorí sa nevedia zdať grílovačiek. Lebo naozaj mm -hmm. ta grilovačka má v sebe veľa, veľa karcinogénnych látok. Bohužiaľ je to tak. Ale je to sociálne stretnutie zase, je to, to dôležité. Je, to je jasné, jeden psychika. rozmer. Ale ten druhý, že čo robiť s tým, keď naozaj tí ľudia proste raz za čas toto chcú a chápem prečo a ja rozumiem. Uh, keď si pridajú k tomu veľa grillovanej zeleniny, tak naozaj sa ukázalo, že ona z časti vie vyblokovať tú karcinogenitu. Z časti. Preto je z časti, to znamená, že je to o množstve a o kvalite. To znamená, vyberte si kvalitné meso, pridajte si veľa ovocia a zeleniny. Nemôžem povedať, že fantázia, ale poviem, že OK, ako ste urobili. A iba raz A aj tá pohoda. Tomu. Presne, Veď to je o tom, presne. že to trávenie je vždy spojené čistým stresom, čistou nervozitou. Tam, tam <laughs> Takže... napríklad to, čo si spomínala, tá, tá spoločná príprava jedla, opäť aj na to sa pozrela veda, kto spoločne pripravuje, že celá rodina v tej kuchyni zapojená, tak naozaj je celý ten profil rodiny zdravší, žijú uh -huh. dlhšie, doslova do písmena. Čiže nie je to nič zložité, poďme sa vrátiť to, čo robili naši rodičia, prarodičia, to, tak toto fungovalo. To som chcela, aby ste boli ešte konkrétni, aby sme naozaj odovzdali čo najviac informácií z dnešného stretnutia lebo my chceme vedieť, čo jeme. A ja vám teraz budem, alebo vy medzi sebou si povedzte, poznám tvoj názor na e, meso. Mm -hmm. Skúsme povedať, mm -hmm. to znamená, ak si chceme dopriať raz za mesiac mm -hmm. meso, výnimočné, a. môže to byť toho, veď je ten steak raz za mesiac. Tak to, jasné, kvalita. Pamätáme to, čo som povedal, je to o množstve a o kvalite. Ano. Čím menej tým lepšie. Toho, čím kvalitnejšie, tým lepšie. Lebo pozor, treba myslieť aj na jedno. Keď je naozaj, že nekvalitné meso, nechcem tým povedať, že cena je rozhodujúca v tom obchode, ale žiaľ, naozaj veľakrát proste, čím lacnejšie, tým nekvalitnejšie. Bohužiaľ je to tak. Ale a tam vždy potom ja dávam takú, lebo každý sa ma pýta, OK, však stojí to draho takéto stravovanie. OK, áno, na jednej strane jesť zdravo vás môže stať peniaze, ale na druhej strane jesť nezdravo vás môže stať život. Hej, bodka. A tam mimo, je to potom zase peniaze, pretože schopní no, vlastne vykonávať všetko, prácu. Je. A ale teda, teda náspäť tomu áno, množstvo, kvalita. Na to myslíme, lebo, lebo to meso, keď je zle pripravované, obsahuje ešte aj antibiotika. Uh -huh. A tie antibiotika opäť robia to, čo celý lekársky svet má teraz problém. Veľmi nám rastú rezistencia odolnosti odolnosť na antibiotika. A nie preto, že my lekári píšeme viac antibiotik ako kedysi. Je, meso? Ale jeme ich v tomto presne. Dobre, dáme. ale hovorí sa aj o rybách, že, <coughs> kajn, že sú dôležité. Hovorí sa na druhej strane aj to, alebo vie sa, že tie morské ryby je tam veľa tej ropy, už Plast, nie, už plastov šupot, a tak ďalej a tak ďalej. Je. Takže ak by som od vás dvoch chcela ešte taký drobný ťuk na to, ako by mohol vyzerať môj jedálniček. Mm -hmm. V pondelok môže byť ryba a potom až v nedeľu meso. Chcem sa dostať, Aho, aby droži. sme dali taký konkrétnejší možno aj od vás, Janka, ako by mohol vyzerať ten týždeň, čo sa týka nasadenia mesa mm -hmm. a v tom teda aj ryby. V tomto prípade, keď chceme opäť dať tú vedu, veda ukazuje, že keď chceme nejaký, mať najzdravší spôsob stravovania, tak Každým rokom sa stretne 30 odborníkov. Je to taký časopis, že US News and World Report, a zavolá ich a dá im všetky dôkazy, povedia: "OK, Povedzte nám, čo je najlepšia strava na tomto svete pre rok tento tento tento. Šesť rokov po sebe vyhráva mediteránska strava. Ja, ja, ja. A to som sa celá dostala, Šesť som vedela presne, že to pán Dcem povie, lebo... <laughs> A, to, a to, pardon, oni teraz už rozdrobili. Oni každým rokom to úplne že šperkujú. A tento rok to povedali, že OK, tak povedzte nám ešte na tlak, na zdravie kostí, na psychiku. Uh -huh. A vo všetkých kategóriách bola prvé top 3. akože uh -huh, mediteránska top 3. A možno ju približme, že je to gro celozrných obilnín. Čerstvých. Celozrných čerstvých. Hej. Neprocesovaných? Opr nie, áno. Obilní nie tých vymletých úplne. No počkajte, čo je celozrná no. čerstvá no, obilnina? Čo, si, čo vásne, to mám? Poved, dôležité, tiež. Obilie, keď si predstavíme To ja rozumiem, obilie, ale teda áno. v čom to ja u nás doma jem? Nedarí, Dobre, napríklad. Uh, celozrné, napríklad kváskový chlebík neurobiť len z bielej múky, ale pridať aj celozrné. Teda pridať čtvrtinové množstvo. To je špaldova? špalda. ale tiež musíme pozrieť, či je celozrná. alebo, je iba jemne vymletá. Je iba hladká. <laughs> Takže treba pozerať Dobre, na, čerstve, na to, že celozrné. Povedali sme si celozrné čerstvé. Čerstvé. Ousenné vločky... Mm. Také tie Kino, áno, Striedať, striedať. Takže... Dobre, tak to toto... som teraz zistila jednu vec. Dobre, ideme, lebo ja mám pocit, že my už máme počasie mediterianské, mm. áno. pretože tie horúčavy Hej. sú také ako v Grécku. Ale, More áno. nám chýba, ale ostatné veci si vieme asi teda predstaviť. Koniec marca nebol moc mediteránsky. <laughs> Musím povedať. To teda je akože... pravda, ale veď treba vydržať. Už sme odpočili, Počkať si na to pekné počasie. Zemiaky. Semienka, nie, nie, nie ešte. Zemiaky, my sme Slováci, Aj. máme okay. radi zemiaky. Zemiaky, áno, kľudne. Koľko. No poďme ináč povedať. Poďme. Čo je dobré na zemiakoch je, že oni, keď dobre sú pripravené, vieme z nich vytiahnuť to, čo je to najdôležitejšie. To sa volá, že rezistentné škroby. Aj. Rezistentný škrob je naozaj prebiotická vec. Prebiotikum znamená, že nakrmí tie, tie, mikroby, tie dobré, tie zdravé, ktoré chceme mať, to znamená protizápalové. A to je presne spôsob pripraviť to vychladnutie tých zemiakov. Kedy si naši, naši, predkovia robili, urobili zemiaky, vychladli. Urobíme, a... necháme vychladnúť. Tam sa degraduje ten škrob. Vlastne. Ale, a to je ten rezistentný ale, škrob. Ale hovorí sa, že v tej vode je ten škrob. No, a. my robíme chybu, že ich dávame do veľa vody, mm -hmm. vlastne vyvaríme a zlejeme. Čiže my by sme mali zemiaky variť dať ich do vriacej vody. Dobre, máme to dnes aj z receptu. Nie len Zem, zemiaky Dať ich do vriacej vody, aby sme to nezlikvidovali, všetko to prospešné v nich a teda máličko vody uvariť. Vyborne. A keď ich chceme pomačkať, tak pomačkáme a vlastne, vlastne všetko už len tam tam a necháme tam tú vodu, vodu zostane. Mm -hmm a keď máme veľa, tak jej zlejeme, ale ako nemali by sme ísť, že to máme na tým ešte škroby. A pardon, ešte k zemiakom. Uh modré zóny. To sú tie obyvateľe, mm -hmm. čo žijú 100 mm -hmm. rokov v dobrom zdraví, mm -hmm. jedia farebné fialové zemiaky mm -hmm. a tie ukazujú sa, majú najviac polyfenolov. To znamená zápalovým molekuly. Áno, dobre, ale ty vieš veľmi dobre, že my dvaja sme sami zastancami, dá sa povedať toho regiónu, v ktorom žijeme, jasne, že sme za fermentovanú kapustu a á, tak ďalej a tak ďalej. Správne. Takže vo chvíli, keď si poviem ja fialový zemiak, tak sa mi to zdá ako cudzorstvo, že? Ale pravda. ale teda kto si to môže dovoliť a chce to vyskúšať? Áno. Tak poďme k tým slovenským ešte našim potravinám, ktoré tu máme a ktoré si vieme na, do jedalnička správne. Kyslá kapusta. <laughs> Ale môžem kyslú kapustu, v lete mi už tak fakt nešmakuje, keď som v 35-ke. No, to je to, že lokálne, sezónne, no, tak. najviac groby malo tvoriť, čo je to lokálne a sezónne. Ale neznamená to, že si v zime nedám banán. Ako, už aby je to zase... Áno, Ako by sme to zasadili. Aj citrónu. Aj, aj, aj. Čiže, čiže, to čiže to groby malo byť to lokálne sezónne. Dobre. Takže preto nám aj možno tak nechutí v lete, že tak kvasená. Ale zase dajú sa vyrábať rôzne, dajú, fermentovaním sa dajú vyrábať tak. iné šaláty, ano. Dajú sa, teraz sa klíčkuje. Vzalia. Čiže ano, ako ano. toto všetko také dolné... Nie je to a konzervovanie. Vôbec to nevadí. Naozaj. naozaj. Čiže zamrazme. Keď máme bobulové veci, zamrazme. Čo je aj, jasné. Jasné. len pozor, keď ich vytiahneme, keď ich máme zmrazené, vytiahneme, dáme ich hneď do jedla, nenecháme ich celý deň. Už to nie je s tými zemiakmi, že. Už to nie, áno, lebo z mikrobiálneho hľadiska hey. si to začne žiť hey, svoj život, hey, hey, hey. takže vytiahnuť, spotrebovať. Áno, no, Dobre. Tak, tak, tak. Blížim sa k záveru a ešte mi nedá, aby som sa neopýtala na cukor pretože ten je veľmi dôležitý. Mm. Na jednej strane, aby sme mali takú energiu, ako máme dnes aj my traja, ale na druhej strane vie byť neuveriteľne nebezpečný. Takže ako v rámci toho nášho a tej našej dnešnej témy, keď Jasne. neviem, čo jem, mám rada čokoládu raz za čas. To som ja, ale ako sme aj na tom... si cukor. cukor. cukor není už taký zloduch, jak bol. To znamená, uh, uvedomme si jedno. Čo je rastlina? Rastlina je komplexný úhlohydrat. Mm. Uhlohydrat po slovenský je sacharit, cukor. Čiže rastlina ako taká je komplexná zmes tých jednoduchých až zložitých cukrov. Čiže už tam tým pádom máme jasno, že to není zlý cukor, čiže máme aj dobré cukry a zároveň v ovoci je naozaj to, čo kedysi, a keď si klikne človek na internet, tak žasnem dodnes proste tie rady, že jak ovoci je zlé a jak nám vyhodiť. kvasí a môžeme, po obede, a po obede, po obede nesmieme a neviem ale čo. Ona má to, sú, kvasiť, to, to, to sú totálne zmysly, proste skrátim, áno, jedzte ovocie, hej, budete zdraví, jedzte ovocie. Čiže to len chcem že máme zdravé formy cukru a áno, čokoláda. Máme dokonca zdravú čokoládu a zdravá čokoláda je tá tmavá. 70% a viac kakaových bobov, aby ste vedeli. Porovnávali, že ktorá potravina obsahuje najviac polyfenolov, to sú tie protizápalové dobré veci, tak najviac tmavá čokoláda. 70% a viac Čiže áno, do nej chodte, papajte ju, tešte sa z nej a keď si dáte na záver ešte kávičku zas len podporíte to, čo máme, a to znamená to naše črevné zdravie, lebo toto všetko pracujú naše tie mikroby na tom, žijú, že oni toto spapajú a potom nám dajú to najsilnejšie. Protizápalové molekuly, vitamíny a tak ďalej, ano. toto všetko vyprodukujú, len keď ich dobre nakrmíme. Mhm. Jani, ak môžeme ešte poprosiť vás a váš vzťah ako výživového poradcu k cukru, keď niekomu radíte a robíte jedálniček, v akej forme ho vlastne dávate a ponúkate, respektíve aj v akom nejakom... Čas časovom horizonte ho uh -huh. môžeme ten cukor dostavať. Ešte začnem tou čokoládou, že tam si máme všimnúť, že na začiatku by nemal byť cukor. Keď je kvalitná, tak už vidíme, to je pomocník, že na začiatku nemá byť zložení cukor. A čo sa týka toho cukru, takisto. Odporúčam klientom sledovať zloženie potravín, pretože niekto si myslí, že si dáva zdravé cereálie, alebo deťom dáva zdravé cereálie a na začiatku je cukor. Mm -hmm. Potom sú štyri prídavné látky a potom je nejaká obilnina možno. Čiže Takže to, to je závol, už, to už vôbec nemá nič so mm -hmm. zdravou stravou, aj keď sa nazývajú zdravé cereálie. Čiže no. toto sledovať, sledovať zložení, sledovať sladké limonády, toto všetko vyradiť, nám stačí úplne voda nehľadať nejaké náhrady. Mhm. Vysvetľujem veľmi veľa klientov, čo ma prekvapuje, ešte stále si myslí, že trstinový cukor je lepší ako biely kryštálový. Mhm. Tuto by sa dalo polemizovať, lebo chemickým zložením je toto isté. Mhm. Je ako má to... hnedú far? A, áno, Zasa ten, ten, hnedi, ten, hnedý, nazvaný hnedý je len to je zafarbený karamelom. Áno, áno, to vie, ten trstinový, trstinový má maličké množstvo, malý linke minerálnych látok a vitamínov v sebe, ale tak maličké, že by sme museli zjesť 80 kg, aby nám bolo mhm. prospešné. Mhm. Čiže na toto pozerať, že keď niekde mi chutí ten trstínový, tak si ho niekde do kolača dám, ale uberať množstva, to je najdôležitejšie, to ich učím aj v receptoch. Máte staré recepty, ja ich milujem takisto, keď je tam 300 gramov cukru, ja dneska pečiem s 50 gramami cukru na, na miesto tých 300. Uh -huh. Samozrejme, že to nebolo zo dňa na deň, lebo by vám to nikto nejedol doma, ale postupne uberáme a takto naučíme aj tie deti. Uh -huh. Nepovieme, aj ešte k tým deťom, teraz ma to napadlo, nepovieme tomu dieťaťu, keď upečieme koláč, nebudeme ho chváliť, že zjedol pol plechu, že super, aký je mm. dobrúčký, papa, ja som tak rada, že ti chutí. Nie. Aj toto treba vysvetľovať. Mm. Že proste nez na posedenie nezjed celý, celý plech. Dobre, no. My sme asi tí poslední, ktorí sme museli zjesť všetko, čo bolo na tanieri. Tak nás viedli, tak my no. máme mnohé ešte také nedostatky, to, že kým, od, kým nie je tanier prázdny, tak neodídeme o áno. No, no, ja ale som ale som možno na niečo to bolo dobré, že nám tie naše maminy, aspoň ja som to nepoznala, že keď mi niečo nechutilo, ja som nedostala alternatívu. Uh -huh. Proste museli a, a sme to nech... zjesť a naučili sme sa zjesť na všetko. Ja, ale tu tu len opäť taká súka, tiež to tak zaniklo, že sme to tak nárýchlo povedali, ale že toto všetko, keď si nás vypočuli ľudia, a tak podľa mňa teraz sa trošku tak začali... To v hlavách, som povedať, A prosím pekne, inak to spravme. Toto všetko, čo ste si vypočuli, by malo viesť k tomu, aby sme znovu si navrátili chuť do jedla, radosť z jedla, experimentovanie s jedlom. Skúšajme, počúvajme svoje telo popri tom a naozaj majme radosť toho jedla. Je to zdroj všetkého možného a zároveň zdravia. Lebo naozaj jedlo rovná sa liek. A tak, nech sa pardon, táči? pardon, len túto doplním že ešte možno zabúdajú. Žuť? Áno, áno. Prežúvať pomaly, a žuť to, čo my ako prvé jez, všetkým hovoríme. Ja by som jasno, a ešte k tomu prežúvať. pridala hýbať sa, hýbať sa, ja, hýbať sa. Ľudite. To je najviac. Presne ti ďakujem, že si povedal, že sme na vycherili sme obrovské množstvo mm -hmm. informácií, ale aj obrovské množstvo tém, ktorým mm -hmm. sa budeme určite venovať, pretože Presne. mne hneď kombinácia káva a čokoláda mm -hmm. sa mi otvoril 25 <laughs> otázok, ktoré mi prišli Presne. na um. Ale ak dovolíte, záver bude patriť výživovej poradkyni, pretože my sme sa rozprávali o výžive a o vás, o nutričných špecialistoch. A my v tejto chvíli zavoláme pani trenerku Naďku Bendovu, ktorej sa opýtame, no na čo sa opýtame, to je, uvidíte o chvíľu, ale čo chcem povedať, je dôležité. Aj športovci potrebujú dosahovať fantastické výkony a práve preto potrebujú svojich výživových poradcov. Tak v tejto chvíli sa spojíme s pani trenerkou Naďkou Bendovou, trenerkou nášho najúspešnejšieho atleta, bežca Janka Volka. Nadí ahoj, pekné dobrý, dobré ráno alebo dobrý deň. Ahoj. Nadenka. Jediná. Deň Ďakujem. Pekne pozdravujeme. Ďakujeme, že si prijala pozvanie. A hlavne zásadná naša otázka je jedna jediná. Či ty vieš, ako sa Janko stravuje, vtedy, keď ho nemáš pod kontrolou? My sa rozprávame o výžive a chceme vedieť, ako je to u vás. Tak musím povedať, že je málo kedy pod moj- mimo moje kontroly naozaj tá športová príprava tá vrcholová príprava toho atleta si vyžaduje veľmi veľa času a naozaj drvú väčšinu dňa trávime spolu, či už je to na tréningoch, cestovaním, na pretekoch alebo na rôznych akciách. To znamená, že myslím si, že mám naozaj pod kontrolou to, čo je aj mimo teda, keď, keď, teda nie som s ním. No a navyše máme dohodu, že keďže Janko nejakú dobu, myslím, že už druhý rok žije sám v byte a nie je, ako to jemne povedať, taký akože... Um, taký kuchár, alebo, uh -huh. alebo nedokáže si sám pripravovať to jedlo, tak sme dohodnutí a máme spoluprácu s firmami, ktoré to jedlo pre neho pripravujú uh -huh. podľa určitého kalorického, podľa určité kalorické hodnoty, ako potrebujeme v tom období a vlastne večer predtým mu to jedlo donesú čerstvé niekedy aj v ten deň. Uh -huh. To znamená, že uh, máme takúto dohodu a verím tomu, že, že teda to funguje zatiaľ. No a musím povedať, že aj uh, keď sme uh, alebo tak teda keď sa objaví alebo teda vyskytne nejaká dobrodka alebo nejaký <laughs> um, fast food, tak naozaj musím povedať, že je to z nutnosti, pretože sú situácie, kedy človek je na ceste, ich uh -huh. na možnosť nie je, nestíha na pretekoch. Takže keď si myslím, keď teda dôjde k nejakému takému zhrešeniu, prehrešku áno, áno <laughs> tak je to nutnosť a atleti na Jankovej úrovni alebo v tomto leveli už si myslím, že dávajú veľký, veľký pozor na to, čo jedia pretože obaja vieme, že to, čo dostaneme do seba je to najdôležitejšie pre našu prípravu a ne, nemyslím si, že ani jeden z nás by chcel strátiť tie dni a, a hodiny tréningu a tej trýny a to, čo všetko preto musíme vetovať kvôli tomu, že by sme to pokazili nejakým, nejakými stravovacími návykmi, ktoré nie sú vhodné. Nadienka, veľmi pekne ďakujeme, že si si našla čas. Môc, že sme sa sabera... súka, no, mala súka, že pozdravujem srečne, nie je v tom sám, takisto neviem váriť, keby som nemal manželku, tak som stratený. Takže tiež by som si asi nehaval nosiť domov. Takže pozdravujeme ale, ale, dobre je sa dobre oženiť a má dobrú <laughs> manželku. Nadi, ďakujeme pekne, držíme palce veľmi, veľmi, veľmi Jankovi v ďalších športových úspechoch. Musíme povedať, že o tom, či je Janko viacej čokolády alebo možno gumených cukríkov, tak o tom si porozprávame. Niekedy na budúce v našich podcastoch. Takže všetko dobre prajeme všetko pani dobré. Nadi Bendovej, na, ktorá nám samozrejme poskytla. Dá sa povedať veľmi dôležité informácie, ja si myslím. Naše ďalšie podcasty, ako sme si povedali, sa budú venovať práve aj výžive športovcov, takže to bude také optimálne z našej strany. Ale ďakujem ešte raz za to, že sme sa mohli porozprávať. V tejto chvíli sa rozlúčime s našimi divákmi a poslucháčmi. Ďakujeme vám za pozornosť. Majte pekný deň a spoločne vám prajeme zdravé, zdravé trávenie.